Takže čaute. No a dneska tu máme zase BMG Drive a skúsime, že ako môže byť rýchly tento Rewind Robin. Takže, ale toto je len základná verzia, takže si ho skúsime dať v najrýchlejšej verzii. To je táto, race. A tá by mala byť, takže ideme na to, dobre? Skúsime dosiahnuť 100, čo bude celkom desivé. Tak ideme na to. To je diaľnica, ktorá je veľmi dlhá, teda, dúfam, hej, tu je, to vidíte, tam je, že sa môže prevrátiť. Toto má 4 kolesa. A už je tam 100. Dobre, super. Už ideme rýchlo. Vidíte, už to vyzerá. Teraz ešte musíme dosiahnuť viac. To sa mi ešte nezdá, že by to bolo takéto. A ešte trošku dosiahni. Poď. On to húčí, ale tak ten ešte ešte dosiahne. Teraz si maximálna rýchlosť, dobre. A teraz urobíme takú dobu, veď, že si dáme toto. Tak. To teraz urobíš toto. Viem. A môžete vidieť, že máme všetko červeno. Môžem to. Motor neviem, kde máme. Aha, motor je tu. No takže to už tiež nefunguje. No takže. Ale pretože chcem otestovať aj ďalších, takže tu si dáme ešte aj druhé ďalšie. To je toto. To je dosť sportová verzia. To asi kilómetr, takže by to malo byť tiež rýchle. Dobre, položíme sa znútra, dobre. Ja sa vás trafil, dobre. Takže to môžeme rozjeť. To je sportové, vidíte tieto ručičky tu. Dobre, ideme z toho. Vyzerá to, že toto má lepšiu, hej, už ideme viac. 120 pod. Čaha mať doľava. Nejako mať. 130 pod. A zapneme tento. Hej, a už to ide hore, Takže toto som zapol látku. Teraz... Nie. Dobre, to bolo desivé. To bolo desivé, vlastne. Celé sa nám to tu... Alebo toto je len tak... Teraz skúsime, ako by to celé vyzeralo z pohľadu vodiča. Skúsime to isté robiť. Teraz zapneme. Teraz budeme na 130, to zapneme. Alebo aj teraz môžeme už. Už nám to tam dala. Podpornie. Nechod tam. Dobre. Poježili sme. Co ty budeme to teraz skúsiť? Tak opatrne. Nie. Pod. Dobre. To bolo desivé. Pomal. To bolo desivé. Ale ako vidíte, nášmu auto sa skoro nič nestalo. Hej. Tuto
to vyzerá skoro ako, že by sa nič nestalo, lebo tu je tá kostla, ale von tu vidíte, si dať toto pozrieť. Teraz skúsime, ako keby to vyzeralo, ako by sme si to zapli od začiatku. Si to zapneme. Už sme to mali odpoť. Dobre, dali sme to. Tu bav. Takže teraz musíme dať trošku tu. Musíme dať si to, nesme dať si to. Nie, dobre, dať tu. Teraz nie. Chybila sám to, dobre. Musíme to trošku dať. Dobre. Dobre, je na 130. Môžeme, čo sa stalo? Buď sa to dalo, to je úplne normálne. Nie, to nie je normálne. Na srdce to sa ľahko dá, povedz. Môžeme to stále skúsiť. Hej, úplne nič sa tu nerobilo. To je celkom pevné auto, nad tým tam vozím som. Ideme to zase pustiť a skúsime. No nič sa nerobilo. Môžeme to stále. To už bude potrebovať trošku. Dobre. Tak by sme mali ísť takto. Skúsime to. Nie. To bolo teda niečo. Celé sa nám to kolíše. Nechá sa nám kolíše všetko. Nie, zatáčaj, je jedna skrinka. Nie, čo to? Aha, dvere. Nie. Takže máme ho teraz trošku pripúčeného. Lebo... Poď. Čo sa to tu klepe, ale to nevadí. Poď. A keď máte trojkolesové auto, je to zábava. A čo, keby sme si tu dali normálne auto a skúsili to s tým porovnať. Takže si dáme nejaké rýchle, hlavne. Môžeme dosiahnuť takú rýchlosť. A to je napríklad toto. Nie, toto je také. Hej, a teraz skúsime. Tak. A toto majú mody, aha. Takže si nastavíme sport push, ideme na to. Nastavíme si, aby to bolo férové, nastavíme si comfort. Nie. Dobre. Lebo už sa nám to aj niečo stihlo spraviť. To riešime. A ideme na to. Teraz musíme nejaké auta vymazať, lebo to tu zabera veľa miesta. Tak. Jasné, ja to nechcem. Takže teraz sa skúšame poňať. Už je to tu lepšie. Teraz máme comfort. Takže by nám to... Čo je toto? Toto je tiež tá uhlíková... Aha, to je tiež tá uhlíková stopa. Čiže potom dáme, už ideme... Dobre. Vyzerá to, že... Toto ešte ide viac ako tamto. Ako to... Je to tu úplne odhúčne. Skúsime to skúsiť. Nie. To bozuj napad. Skúsime teraz zájsť na klanicu. Co nám to robilo? To je celkom vážny problém, ale vážne. Toto nesam to. Ale skúšime to aj s týmto dojsť, ešte to bude strahá hôza, ale skúšime to.
Nie. Nie, tak poď. Dobre. Ideme na to. Teraz si dáme... Neviem, ja tam ostavím nastavenie. To je jedno. Teraz skúsime vlastne najrychlejšie, ale tomu pridáme jedno vylepšenie. Ho budem mať dlhšie. A sa pýtate, co to je, tak je to toto. Nie. Ja si to asi radšej urobím tu, aby to... Si nám tiež poď. Teraz budem mali ísť, dúfam, že sa tam trafí. Ja sa tam nejde až... Už ho zapálime len, čo môže byť. To môže byť na zapálenie. Ideme na to. Teraz to je auto horí? Nie. Dobre. Nie, uhasiť. Dobre. Teraz máme trošku pojevetené, takže teraz môžeme ísť. Toto je desivé, nám to stále sa do tej strany. Takže. No ale. Po dnesok by to bolo všetko. Čaute.